dámy a pánovia, vítajte u nového videa. Ako môžete vidieť, mám tu ešte novú auru, ktorá je exkluzív. Takže môžeme ísť hľadať ďalšie aury. No, minule sme skončili niekde s 99 aurami, 98 aurami a nenapadlo, že by sme mohli ísť nájsť ďalšie. No, môžeme skúsiť nájsť nejaké nové aury. Desert, Volcano, Antarctic, Space, Ocean, City, Colosseum. Idem do Antarktídy pre Ice Shards auru. Takže ju môžem skúsiť nájsť. Teraz sa to už bude ťažšie. Tam je, myslím, či je to ona. Schválne, je to ona? Je, či není? Není. Počkať, ale už mám 100 aurier, takže asi dobre. Thunder Hero. Super. Starlight aura. Tá je akože tiež dobrá, hej. No. A toto musí byť ona. Není? Tak ideme hľadať ďalej iné. Keď nič iné nedajú. Tu? Že by to bola ona? Není, ale je to Breeze aura. Ja nájdem všetky iné aury, len nie tu. Ice auru, či jak sa volá. Reveal random aura, ne, ďakujem. Super, Blue Faces aura. Ja som fakt akože ani po skalách liezť neviem. Čo je tu? Idem tadeto. Čo tam bude? Jo, aha, asi som na zlej hore, ale Void Portal aura. To by mohlo byť dobre. No teda, keď už som spadol dole, tak som aspoň našiel auru. Myslel som si, že to bude nejaká aura, ale není. Dobre. Skáčeme hore. Čo je toto? Gold Healer aura. To je mýtická, to je lepšie než legendárna. Ne. Teraz to začína byť napínavé. Bro, nepadni dole. Skúsim toto.
Haló? Môžete mi povedať, jak to mám spraviť? Aha, dobre, tak ja idem niekde inde. Že by to bolo za touto horou? Ale to je možné. No. Môžete vidieť, už mám 106 aurier. A to je len tretí diel. Frosty aura. Ale ja chcem nájsť Ice Shard. Počkať. Idem sa pozrieť. Kde je? Myslím, že to znamená, že za veľkým týmto. Že vy za týmto? Áno? Áno, je to ono! Super! Teraz by bolo dobre, kebyže nájdem Solar System aura. Akože cestou ku nej môžem hľadať, ale... Hide up in space... OK. To je ale dobrá nápoveda. Space. Ukáž. UFO aura. Slowdown som dostal za budget. Asi už mám strašne veľa aurier. 110 myslím. Soul taking aura. To mi asi zoberie dušu, čo ja viem. Tam je nejaký hráč, alebo je to niečo, čo sa dá kúpiť za Robuxy. OK. Tuto je takýto obchod, ale... že by tam bola... Tam je ešte nejaká aura a nemyslím tú exkluzív, ale tam hore je aura. A ďalšia? Nebula aura. Evil aura. Počkať. Solar System aura bude niekde tam hore. Môžete všimnúť, že by to mohlo byť niekde tam hore. A tuto je raketa. To už podľa mňa všetci viete. Ešte máme pár minút. Neviem síce koľko, nerátal som to. Ale... viem, že pár minútiek ešte máme. Ale jak sa tam hore dostanem? Pokiaľ ste túto hru hrali, napíšte mi, jak sa dostanem tam hore. Pretože ja som na to taký blbý. Aha. Super. Stellar aura. Ale podľa mňa to bude niekde tam v tom portáli. Dobre. Ešte máme 3 minúty. Takže
to dokážeme asi vyriešiť, že kde to je. Teraz som to trošku vyrátal. Predtým som to nevedel vyrátať. Ale 3 minúty to je už málo času. Som vysoko vo vesmíru, tak neviem čo. Tu ešte, aby som našiel. Toto je ono. Mám ju. Toto. Goddess Aura. OK. Pozrieme sa, že čo je ďalšia. Wind Aura, ale tu už asi nestihneme nájsť. Ale môžeme sa pozrieť, že čo. Very windy up here. Tam bude niekde. The sky. OK, ľudia. Asi to už nestihneme. Toto video ukončíme teda teraz. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte like a odber, ako to vždycky býva. Toto je part 3 a videa aj part 4. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, tak dajte like a odber pre part 4. Čus!